Jedným z najtradičnejších podujatí organizovaných na sklonku leta v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline je dožinková slávnosť poľnohospodárskych a roľníckych družstiev a spoločností Liptova, poďakovanie za úrodu. Počas tohto podujatia mohli návštevníci byť svedkami odovzdávania dožinkových vencov a vyhodnotenia súťaží najlepší pestovateľ obilnín, zemiakov a repky a najlepší chovateľ dojníc a oviec, ako aj súťaže najlepší chlieb a cukrárenský výrobok. Milá vodu brala, nôžky umývala, aby biele mala. Milá vodu brala, nôžky na pôde Múzea Liptovskej dediny v Pribilini. Stretli sme sa tu, aby sme spoločne poďakovali za úrodu, ktorá nám bola dopriata. V minulosti sa na Liptove veľké dežinkové slávnosti nerobili. Gazdovia sa pred žatvou pomodlili a poprosili Pána Boha o pomoc. No a po žatve s pokorou a úctou poďakovali za chvíľ. Tento zdanlivo obyčajný zvykový obrad má veľký význam aj dnes. Absolútne najväčším problémom v poslednej dobe je neúmerné zvyšovanie cien surovín, ale nielen cien surovín, jedná sa aj o neúmerné zvyšovanie cien palív, elektriky, ale najmä zemného plynu. Toto samozrejme všetko má vplyv na zvyšujúce sa náklady a tieto zvyšujúce náklady zase vplývajú na zvyšovanie cien. Tá inflácia v týchto komoditách, ale aj vo všetkých ostatných službách je taká vysoká, že počítame so zvyšovaním cien v pekárskych a cukrárskych výrobkách ráde v desiatkách percent. Najhoršie je to, že ten výhľad sa javí takisto pesimisticky, že to zvyšovanie cien ešte nebude končiť, že aj začiatkom budúceho roku sa tá situácia bude len a len zhoršovať a tie inflačné trendy budú naďalej stúpať. Samozrejme, že nepriaznivú ekonomickú situáciu ďalej ešte zhoršila aj pandémia covidu. Liptovské pekárne a cukrárne Včela, Tatra Peko akciová spoločnosť, ale aj pekárne Gros sú vyslovene závislé od turistického ruchu. Turistický ruch, odbyt v tomto segmente podnikania predstavuje pre tieto pekárne až 50%. Neostáva nám nič iné, len veriť, že čo najviac ľudí sa dá teda zaočkovať a tie opatrenia protikovidové budú čo najmiernejšie, aby ten turistický ruch vo vysokých, v nízkych Tatrách, v celom regióne, ale v podstate na celom Slovensku fungoval. My sme špecifické pekárne tým, že sme v tých turisticky najexponovanejších oblastiach a zrejme ten dopad na nás je najtvrdší. Aby chlieb nezmizol nikdy z nášho stola. S krásnym zlatým klasom veniec vám nesieme. Veľa šťastia a zdravia vám všetkým prajeme. Pán gazda, urobte hostinu, otvorte komory, prosíme gazdinu. Na tom vašom poli živko ako hora. Nebude prázdna tá vaša stodola, keď vy marnujete, aj nám udelíte. Dúfam, že s úrodou sa s nami rozdelíte. Ďakujem veľmi pekne, dobre je každovi. Sa patrí poďakovať svojim všetkým pracovníkom. A ja takto chcem poďakovať všetkým slovenským poľnohospodárom, ktorí pracujú na slovenskej pôde. Chcem poďakovať všetkým, ktorí svojou prácou tvoria hodnoty a tvoria tento úrodu. Chcem poďakovať všetkým potravinárom, ktorí túto úrodu spracujú. A vám, moji milí, chcem mať som také drobné občerstvenie odozdať. A vy sme tu na tú prácu dobre mohli oslavovať. A vy, aby ste v dobrej nálade spomínali na ťažkú prácu, ktorú ste vytvorili na pôde. Všetko dobre a príjemnú zábavu. Ďakujeme pekne, ďakujem za tú prácu.
oslávime a ďalej na tom poli robiť budeme. Nebude to teasený, lebo je to v tvrdej zemi. Nebude to teasený, lebo je to v tvrdej zemi. Som veľmi rada, že môžem na takomto podujatí vyhodnotiť a poďakovať našim poľnohospodárom a potravinárom Liptova za ich prácu. Liptovská komora každoročne vyhlasuje súťaž pre pestovateľov, chovateľov, ale i potravinárov. Pre návštevníkov boli pripravené aj stánky, ktoré ponúkali ľudové výrobky a tiež liečivé rastliny a výrobky z nich. Návštevníci využili aj možnosť previesť sa na lesnej železničke a prejsť sa po náučnom chodníku. Robím sklo, vitráže z katedrálového skla, ktoré sa dováža teraz momentálne z Ameriky. Niečo môže byť v altánku, niečo v kuchynskom okne, aby to slniečko prinieslo energiu cez daný objekt a aby to robilo radosť deťom a ľuďom. Nakedy ľudia žili ovčiarskou výrobou, ovce chovali. No a keď chceli jesť, tak mali všetko pomaly od narodenia, drevený riad. Keď sa človečík narodil, už bol v koliske. A keď aj odchádzal, tak v drevenom spacáku odchádzal. Čiže boli späti s drevom, aj statok bol v maštalách, v drevených stavoch. Žili v drevených domčekoch, drevené postele, drevená latrina, skrátka všetko z dreva. Liptov je taký tvrdý, ale pekný. Milí poľnohospodári, potravinári, teraz zakladáte novú úrodu, preto vám prajem správny výber odrôd, dobré počasie a pevne verím, že na budúci rok sa stretneme pri vyhodnotení budúcoročných výsledkov. Ďakujem za pozornosť, tešíme sa na vašu účasť. Dovidenia.